Dobrý deň, moje meno je Miloš Kováč. Vždy, keď sa snažíme zmeniť niečo na svojom správaní alebo niečo na tom, čo každý deň robíme, čiže snažíme sa zmeniť svoje zvyky, tak to inými slovami znamená, že musíme zmeniť svoje programovanie, čo máme v podvedomej mysli, čiže naše paradigmy. A problém je tam ten, že tie naše paradigmy, ten náš software sa bude brániť vždy všetkými možnými spôsobmi, aj takými, ktoré o sebe ani neviete, len preto, aby vám v tej zmene toho programu zabránil. A sám som sa o tom docela solidne presvedčil vo chvíli, keď pred pár mesiacmi na konci mája tohto roku, a teraz je koniec septembra, sme dostali v coaching programe za úlohu prečítať niekoľko strán z knihy Science of Getting Rich od Wallace'a Wattlesa každý deň po 30 dní. A zmyslom tohto cvičenia bolo práve to, aby sme preprogramovali svoju myseľ, aby sme do svojho podvedomia dostali nové myšlienky, nové vzory v podstate, ktoré môžeme používať vo svojom našom každodennom živote, vďaka ktorému dokážeme zmeniť výsledky alebo to, čo sa v našich životoch deje. 30 dní je považovaných za minimálny čas, kedy sa tá zmena dostane do podvedomia dostatočne na to, aby to tam už ostalo naprogramované. Finta je v tom, že to musíte robiť každý deň bez jedinej prestávky, pretože vo chvíli, keď vynecháte jeden jediný deň, tak môžete začať od znova, pretože v tej chvíli v podstate sa celý ten proces vyresetoval a pokiaľ to nebude 30 dní bez prestávky, tak to nebude fungovať. Tak som sa do toho zverovo pustil. Každý deň po prečítaní som si značil k príslušnému dátumu, že to mám prečítané. Stalo sa to relatívne jednoduchá úloha, keďže som bol plný odhodlania to spraviť. A až po 2 týždňoch, vo chvíli, keď som si presne tu na tento kus papiera spravil čiarku, tak som si všimol, že na tom dátume, čo tam som mal, tak mi niečo nesedelo. Si hovorím, nevidel som náhodou už dnes ráno na mojom mobile nejaký iný dátum? Pozrel som sa na tie dátumy a zistil som, že som si tú čiarku spravil na včerajší dátum. V tej chvíli cezo mňa prebehol mraz, pretože absolútne som netušil, kde nastala chyba. Bol som presvedčený o tom, že každý deň som to poctivo čítal. Bol som presvedčený o tom, že každý deň hneď po prečítaní som si urobil záznam, že som to prečítal. A zrazu mi jeden deň chýbal. Vzhľadom na to, že som nevedel, kde nastal problém, či je to len chyba v poznámkach, že som to prečítal, alebo som to skutočne neprečítal, tak ak som chcel dosiahnuť to, čo som chcel dosiahnuť, neostávalo mi nič iné, začať to robiť od znova. Po týždni sa mi stalo úplne presne to isté. Aj som vedel, že niečo takéto sa môže stať. A aj tak sa mi po týždni stalo úplne presne to isté. Znovu som nemal absolútne tušenia, kde nastala chyba. Či som nejaký deň nečítal, alebo som si nejaký deň nespravil poznámky. A poviete si, že možno to nie je možné, ale je to to, čo sa mi skutočne stalo. Čiže v tej chvíli bolo úplne jasné, že moja paradigma, môj software sa bráni všetkými možnými silami a ukážkovým spôsobom, ako mi zabrániť v tom, aby som to celé zvládol. Po ďalších približne 2 týždňoch bolo prvýkrát, keď som sa ráno zobudil a vedome som si spomenul, že včerajší deň som vynechal. Bolo to vo chvíli, keď ten deň bol, v podstate som sa presúval autom z Francúzska na Slovensko. Lepšie povedané, moja konečná bola vo Viedni na letisku, odkiaľ som letel naspäť do Francúzska. A celú cestu v aute, kde som väčšinu času šoferoval, si hovorím, že vo chvíli, keď prídem na letisko v lietadle, budem mať kopec času na to, aby som to prečítal, že to v pohode zvládnem. V chvíli, keď som nastúpil do lietadla, letel som, myslím, že do Mnichova, z Mnichova do Marseille. A celú tú cestu jediné, čo ma napadlo, vyťahnuť Kindle a čítať si knihu. Úplne nejakú inú. Za celú cestu ma ani raz nenapadlo vyťahnuť tieto papiere a prečítať si ich. Prvýkrát ma to napadlo na druhý deň ráno, keď som sa zobudil a to zobudenie bolo práve s tou prvou myšlienkou, že a máme problém. Tak nič, no, tak sa začínalo od znova. Takýmto spôsobom sa to zopakovalo ešte niekoľkokrát. A konečne, pred 2 dňami, v
sa mi to podarilo úspešne zvládnuť. Čiže v podstate 30-dňovú, čiže jednomesačnú úlohu som robil 5 mesiacov, kde ten software vo mne sa teda fakt solidne snažil, pretože myslím, že 5 alebo 6 krát sa mu podarilo vyresetovať moju činnosť. Teraz to už nezvládol. Čo sa týka obsahu, o čo tu išlo, v podstate boli to 3 časti, kde v prvej časti bol popísaný, názov tej časti je v podstate prvý princíp vo vede smerom bohatstvu, kde v podstate bolo docela detailne rozpísané to, že všetko, čo tu máme okolo nás, je v podstate len výsledkom jednej a tej istej zložky, jednej a tej istej energie. A to dôvod, prečo to vyzerá ináč, je len to, že to všetko bolo stvorené pomocou inej myšlienky. Čiže v podstate všade okolo nás, cez nás prechádza, všade okolo nás je jedna neforemná energia. Vo chvíli, keď do nej vložíme našu myšlienku, to, čo vieme vytvoriť, to, čo ľudia vedia vytvoriť, v tej chvíli tá neforemná energia získava formu a správa sa presne podľa tej myšlienky, ktorú sme do toho vložili. Na našom stupni vývoja my zatiaľ ešte nedokážeme v podstate tieto veci tvoriť priamo len myšlienkami, ale to, čo dokážeme aktivovať tie cesty, pomocou ktorých vieme fyzicky meniť tvary tých vecí, ktoré máme okolo seba. A o tom je celá tá prvá sekcia. Druhá sekcia je Impression of Increase, čo znamená to, že v podstate jedným z základných princípov, a chceme, aby ľudia s nami dobre vychádzali a chceme, aby ľudia boli radi, že sú v našej blízkosti a v konečnom dôsledku v biznise, aby od nás kupovali aj produkty, je to, že je potrebné, aby sme v každom prípade, za každých okolností, s každým človekom, do ktorým prídeme do styku, nechali v ňom pocit, že sme mu niečo priniesli. A jedna z prvých vecí, čo vás možno napadne a čo napadla aj mňa, bola, že priniesť peniaze, ale to vôbec nemusí byť tak. Úplne to najmenšie, čo stačí, je to, že sa na toho človeka usmejete, pekne ho pozdravíte, poďakujete mu za to, čo spravil a jednoducho zlepšíte mu náladu, zlepšíte mu tú chvíľku, počas ktorej bol s vami. To úplne na začiatok stačí. A z vlastnej skúsenosti viem, že postupne vás začnú napadať aj iné spôsoby, ako to ešte vylepšiť. To, čo ma napadlo v podstate týždeň a pol alebo 2 týždne dozadu, keď som bol na Slovensku v Bratislave, tak v tejto súvislosti ma napadlo, že čo tak vo chvíli, keď som bol v reštaurácii, čo tak na ten doklad, ktorý som dostal od čašníkov, im len jednoducho napísať, že robíte perfektnú prácu. A tak som to tam tak nechal a nečakal som na to, kým si to prídu a prečítajú. Ale mal som z toho úplne perfektný pocit a verím, že tí čašníci tiež niečo takéto nezažívajú úplne každý deň. Nechal som im aj trošku väčší tringelt a cítil som sa z toho perfektne. Takže je to vždy obojstranné. Vy nezanechávate ten pocit prínosu len u toho druhého človeka, ale aj vy z toho máte ten dobrý pocit. A tretia časť, ktorú sa môj software snažil všetkými silami zastaviť, bolo gratitude, čiže vďačnosť. Vďačnosť za úplne všetko, čo máte vo svojom živote. Pretože vďačnosť je v podstate to, čo vás udržuje v spojení s tou univerzálnou inteligenciou, ktorá vám pomáha v podstate vaše myšlienky, vaše sny tvoriť spôsobom, že ich v podstate ako keby ich rozposielalo všade okolo vás k ľuďom, ktorí vám v tom môžu pomôcť. Vo chvíli, keď prejavujete tú vďačnosť, tak udržujete tú obojsmernú komunikáciu. Vo chvíli, keď tú vďačnosť za tie veci, ktoré sa vám stali, alebo za myšlienky, ktoré vás napadli, dokonca aj vďačnosť za to, čo viete, alebo chcete, aby sa v budúcnosti stalo, tak vy tú obojsmernú komunikáciu prerušíte, pretože v podstate v tej chvíli sa odpojíte ako keby od zdroju energie, ktorá vám pomáha splniť vaše ciele. Preto je dôležité byť vďačný za úplne všetko, čo sa vo vašom živote stalo, čo sa vo vašom živote deje a dokonca byť aj vďačný za to, čo sa vo vašom živote stane, čo chcete, aby sa stalo, pretože vaše podvedomie nepozná minulosť, nepozná prítomnosť, nepozná budúcnosť, pozná iba prítomnosť. A je to asi podobne ako tí, čo ste trošku možno si pamätáte z Biblie,
je to, že aj Ježiš vždy, keď išiel urobiť niektorý zo svojich zázrakov, tak vždy sa najprv poďakoval v štýlom ďakujem Otče za to, že si ma vypočul. A až následne išiel robiť svoje zázraky. Čiže to bol pekný príklad vďačnosti za niečo, v podstate o čom bol presvedčený, že sa stane, a ono sa to fakt aj v skutočnosti stalo. Toto všetko sa môj software snažil všemožne zabrániť, aby sa to dostalo do mojej hlavy. Má smolu, sa mi to podarilo a sám cítim, že už to v podstate používam v mojom živote úplne prirodzene. A čokoľvek, čo sa mi udeje, tak okamžite na tom hľadám to pozitívne, čo na tom je. A som vďačný za všetko, čo sa deje v mojom živote. A dejú sa úžasné veci. Ďakujem za všetky tieto úžasné veci, aj za túto skúsenosť, kde 5 mesiacov mi trvalo spraviť mesačnú úlohu, pretože ma naučila zase niečomu novému a tomu, ako môj software dokáže byť tvrdohlavý a vynaliezavý, ako mi zabrániť v mojich cieľoch. Ale sa mu to nepodarí. Ďakujem za váš záujem a prajem vám úžasný deň.